Hosťom najbližšieho Na telo plus bude podpredseda Smerodina Milan Krajniak. Opýtame sa ho na výzvy SAS na odchod Smerodina z vlády, na vyšetrovanie jeho kolegov, ale aj na to, či bude mať jeho strana záujem o poslankyne Tabak a Hatrákovú, ktoré spomedzi seba vylúčilo Oľano. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.